niečo pokazilo, jedna čučka ostala na základni. Toto nemôže byť platný pokus Idelkového vedúca, ale zatleskajme im za snahu a za to, že oni mi to dali aj 100 cečka viac, že menej dobre na to. Kabelka je naštartovaná. Lepšie to asi nebude 16.63 na ľavej strane, na pravej strane to je 18.53. Zápis hovorí jasne, že je to lepšie ako NP, ale nie je to veľmi dobré. 18.53.